dátumu lovu pstruhov, tak všetci vieme, že pstruhová sezóna začína 16.4., čiže v apríli. No a s tým koncom povedal by som, že je to také všelijaké. Na pstruhových revíroch sa môže chytať až do konca septembra, to vieme, ale pstruh potočný je chránený od konca augusta. Čiže do konca augusta ho môžeme loviť. Bohužiaľ, veľa rybárov si to neuvedomuje, že naozaj ten pstruh sa pripravuje na ten nerez už aj v auguste, respektíve ja už v auguste vidím, že niektoré, najmä tie samice, priberajú na bruchu, tak jak ja. Tak snažím sa naozaj s veľkou opatrnosťou, najmä sú niektoré revíry, kde ten nerez prebieha skôr, sú niektoré revíry, kde neskôr, ale už v tom septembri neexistuje, aby som išiel na pstruhovku. To vôbec neprichádza do úvahy. Poznám hospodárov a tu musím povedať, že sú to viac menej aj polovníci, ktorí to vnímajú tiež tak, a pokiaľ som napríklad koncom augusta na pstruhovke, tak ma pozdraví pán a povie OK, za pár dní končí pstruhová sezóna, vybavené, konec. Nikoho tam nechce vidieť. Ja rozumiem, že je to veľmi ťažko vymáhateľné, ale my musíme mať aj nejaký ten prirodzený pohľad na ochranu tých rýb a sú písané aj nepísané pravidlá. A toto je jedno z tých nepísaných pravidiel, kedy by sme si mali uvedomiť, že tá ochrana toho pstruha síce je nadstavená na koniec augusta, ale to, že pôjdem napríklad na takúto pstruhovku v priebehu septembra, no tak čo tu budem chytať? Asi tých pstruhov potočných. Čiže tomuto sa treba vyhnúť a týmto by som chcel aj apelovať na všetkých rybárov, že naozaj rozlúčiť sa s tou pstruhovou sezónou koncom augusta a ten september nechať tým rybám už pokoj na tých pstruhovkách. Ono sa stane, že chytíte pstruha potočného aj v novembri, hej, však aj pri love hlavátok občas ho chytím, ale to je niečo iné, ale keď naozaj by som išiel na takúto pstruhovku, tak mne to príde naozaj scestné, povrchné, všetci sa tu budeme hrať, ako ideme tie ryby púšťať, chyť a púšť, hej, veľkí ochrancovia, ale toto je jeden z takých základov a mali by sme naozaj rešpektovať aj tie nepísané pravidlá, aj keď na Slovensku je s tým trocha problém.